Ahoj, ak ma ešte nepoznáte, tak som Hanka z projektu Hriankine príručky. Pomáham maturantom a stredoškolákom s maturitou zo slovenčiny a literatúry vďaka 3 príručkám. Maturitúre, slohátoru a chronolitu. Toto video je len rýchle zhrnutie deja v tomto diele, no nezabúdaj, že na maturitu budeš potrebovať komplexnejšie vedomosti. Ak chceš vedieť viac o dielach, mrkni na stránku, ktorú nájdeš na mojom Instagrame, ale aj tu v popise videa na maturitúru. Potrebuješ lepšie porozumieť literárnym dielam? Čekni chronolit. A čo tak písanie slohov? Robí ti to problém? Vyrieši ho slohátor. Dobre, dosť bolo reklamnej úputavky. Poďme na video. Dnes sa pozrieme na dielo z druhej vlny slovenského realizmu, ktorý sa sústreďoval v každom diele na charakteristickú črtu jedinca alebo teda skupiny ľudí. Väčšinou išlo o nejaký neduch slovenského národa. Tu konkrétne sa stretávame hlavne s chamtivosťou, ale nájsť môžeme aj odtienky závisti či nevďačnosti. Reč je o diele Jozefa Gregora Tajovského Statky zmetky. Na to, aby sme pochopili zmetky kvôli statkom, sa najprv pozrieme na vlastníkov týchto statkov. Bezdetný pár Palčíkovcov nemá dediča svojich statkov a tak sa dohodnú s rodinami Kamenských a Ľavkovcov na pláne v tomto znení. Poprvé, Zuzka Kamenská si vezme Ďura Ľavka, známeho záletníka a ľachtikára. Po druhé, po svadbe sa k ním presťahujú a budú sa im starať nielen o majetok, ale aj príkladne o nich samých na starbu. A po tretie, tá najvýhodnejšia časť pre spomínané rodiny, po smrti Kamenských prepíšu majetok na Zuzku a Ďura. Znie to fajn, povedal si Tomáš Kamenský, Zuzkin otec, ale poznal svoju dcéru a počul chýry o tom záletníkovi a moc nefíloval túto svadbu. Ja to nefilujem proste. No, keby sa v tomto prípade poslúchla intuícia, predišlo by sa zmetkom kvôli statkom. Zuzka nakoniec súhlasí a Ďura to zaujíma menej ako maturanta z fyziky roky uväznenia Napoleona a ide mu len o majetky. Však to nejako vydrží, jeho pobehlice ho neopustia a nakoniec ešte aj zbohatne. Ku svadbe príde, Palčíkovci sa tešia a prvého pol roka ide všetko podľa plánu. No pomaly im padajú rúžové okuliare. Ďuro Ľavko sa svojich hous nevzdal a celé dni vysedáva v krčme a pokukuje, a nie len to, po bete. Jeho manželka Zuzka s Ďurovým synom pod srdcom celé dni len maká okolo domácnosti. Na všetko sama, Palčíkovci potrebujú stále viac a viac opatery a navyše nemá chuť ani to robiť, keďže Ďuro sa fláka. Palčíkovci začnú znášať námietky novomanželov a Zuzka to už nevydrží a chce odísť. Nakoniec aj odíde a Ďura nemá ani toho boha pri sebe a už si chce nasťahovať byt. Palčíkovci sa zhlboka nadýchnú a nechcú riešiť ďalšie problémy a tak teda zvolia, že nech si Ďuro nasťahuje bytu. Dokonca im zaplatia aj svadbu. Do domu teda príde nová gazdina. Je to ale horenos a vyvára tak nešetrne, že Palčíkovcov ide z toho poraziť. Ďura ale už omrzí aj beta a opäť ho túlavé topánky privedú do krčmy za inými ľahkými dámami. Gramatická odbočka. Vo vete opäť ho túlavé topánky privedú do krčmy za inými ľahkými dámami, aké i sa nachádza v slove dámami. A správna odpoveď je mäkké i. Ide o inštrumentál 6. pád a jeho príponu my a my, kde je vždy mäkké i. Aj keď tu sme sa mohli pomýliť, keďže sa slovo skloňuje podľa vzoru žena a tým pádom v nominatíve plurálu, čiže v tvare dámy, je tvrdé i. Poďme teda naspäť. Opakuje sa rovnaký scenár a Palčíkovcom sa to zase nepáči. Beta ho teda opustí a Ďuro príde k Palčíkovcom pýta časť majetku, ktoré si podľa neho zaslúži. Palčík ho ale vyženie z domu veľmi dramatickým spôsobom. Nastane sviatočný čas a všetky rodiny sa stretnú za jedným stolom. Ale nie s jedným názorom. Začnú riešiť tento dedický problém. Palčíkovci si stoja za svojím. Dať im majetok až po smrti. Dokonca aj Ďuro príde odprosiť Zuzku, aby sa vrátila, ale tá odmietne. Ďuro u Zuzky druhýkrát nepochodí a starý pár sa zhodne, že najmúdrejšie bude majetok odkázať Zuzkinmu a Ďurovmu synovi. Takto sa teda vyriešili zmetky spôsobené chamtivosťou Ďura ohľadom statkov Palčíkovcov. Opäť pripomínam, že toto bol taký základ deja a myšlienky a viac informácií a celkovo vecí k tomu nájdete v príručkách. Nepovedali sme si napríklad, akým dramatickým spôsobom vyhnal Palčík Ďura z domu? Akú výhrážku použil? Odpustila Zuzka nakoniec Ďurovi?